Príprava v základnom tábore. Pozerajú sa šelmy. Tvrdé podmienky v základnom tábore, veci sú po zemi. Že nemáš problém s luxusom? Uh-huh. Pozri do slnka. Pozri do slnka. To je krásne. Si poďme dýmy v tej kávy. Spravíme záber iPhone v káve. Ale tam dolí nejaká hmla. To je krásne. To sú kremnické vrchy vzadu. Stavím sa. Ale sa tiež po nejakých dvoch týždňoch nám akože napraví, ale to je peklo. Čo nás natáčaš? Zachytil som všetky detaily. Prsa a pôrodnice? Ste o tom dlho nehovorili, celých 15 minút. Ešte o dieťa by sme mohli niečo. Mene čili, či máš trenky alebo nie. A čo ste zistili? Lebo je na ostro. Nie, ja som videla, že má. Počkaj. Lebo si rozotvinal ten páze, ja som to videla, že tam má niečo. Prečo máš sliky samo? Lebo ťaha. No dobre, ja idem jesť. Čo som ja komu aký exekútor? Hrajme si veď, môj muž tak dáva na všetko pozor, že nám nemôže exekútor nič zobrať. Že my máme všetko zaplatené a tam bolo potom bolo, že to... A potiaľ tá úvaha bola správna, muž dáva pozor. Muž dáva pozor, ale toto sa stalo ešte dovtedy, kým... Ahoj. Ahoj. Rob sa Lenka, že nehovoríš dačo. Keď som ťa videl, som si hovoril, že to vyzerá ako Jaro, ale to nemôže tak vysť, že to sa stretneme. Čo hovoríš? Či má chatár voľné miesta? Detko žije? Nezadusené?
21 ročný voják. Z básničku. Zašlo na slunko, vyšlo na toto, čo tam je. A sme posledný deň na výlete, ale sme dobíjame posledný kopec. Už sme boli na všetkých kopcoch, všetky, čo boli po ceste, a toto je posledný kopec. Povedz niečo rozumné. Moudrost!